Nestrepujem. Je, to si robiš! Kokos, starý, ty si kokos! Ti ty si narám! Ty si sprostý kokos! Ty si sprostý kokos, starý! Kde je? Kde je? Dávno ti je, tak kde? Starý, ty si traku. Pojebaný, ty si pojebaný retard, skurvený. Starý, toto keď uvidíš, ja ti to jem nahrať, starý. Ja som sa jeblo.